Ahojte priatelia, dnes by som vám predstavila najnovšiu bábiku takejto tmavšej pleti. Je to africká princezna, meno som jej dala Pupi. Vyrobila som ju z toho dôvodu, že som si myslela, že také malé deti ešte nevedia, že na našej zemi sú ľudia, ktorí majú aj iné sfarbenie pleti ako my. Preto som zvolila takúto malú černošku. Vlásky sa jej dajú samozrejme upravovať tak ako ostatným bábikám rôzne. Ja som jej dala takúto čelenku. Mňa by proste zaujímalo, že či je to vôbec dobrý nápad robiť bábiky aj inej farby pleti. Tak mi prosím vás napíšte, že či sa vám to pozdáva a ešte by som chcela vedieť, či sa vám páči takáto kombinácia farieb jej oblečenia alebo akú farbu oblečenia by ste zvolili vy pre takúto tmavú africkú princeznú Pupi. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce. Ahojte!